Zdravím vás všetkých pri tomto druhom podcaste, ktorý sme sa rozhodli s Arin Drexler natočiť pre vás, nakoľko na ten prvý boli veľmi dobré ohlasy. A rozhodli sme sa teda, že trošku viac o tom porozprávame, o DNA psychológii, ktorou je vlastne autorkou Arin Drexler. Ktorí ste nepočuli náš prvý podcast, na ktorý mimochodom dám aj link dole pod toto video, aby ste si ho mohli vypočuť, tak by som pripomenula, kto je Arin Drexler a povedala vám niečo o nej. Arin, teda vlastným menom Ildiko Čole, je autorkou DNA psychológie. Čo to vlastne je? Vlastne Arin nikdy nestratila spojenie so svojou vlastnou genetikou, ako sa to deje väčšine ľudí, a tým pádom, že funguje počas celého života geneticky, podarilo sa jej vyskúmať, akým spôsobom to všetko funguje a akým spôsobom si dokonca my, bežní ľudia, dokážeme toto spojenie s genetikou opäť obnoviť. Takže ja som veľmi rada, že som ju spoznala a veľmi som rada, že jej môžem položiť opäť pár otázok pre vás, aby ste mali trošku viac prehľad o tom, ako to teda celé funguje. Arin, veľmi rada som, že si prijala opäť moje pozvanie a vítam ťa tu medzi nami. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem Zuzka aj za pekné predstavenie, privítanie. Áno, je to tak, vlastne každý jeden z nás má v sebe vlastne tú genetickú psychológiu, DNA psychológiu a je škoda s tým nežiť, nespolupracovať, nevyužívať tie zručnosti, ktoré by sme mohli používať. Takže áno, ďakujem za priestor a veľmi rada zodpoviem tvoje otázky, ktoré si na mňa nachystala. No, sa veľmi Ďakujem teším. krásne. Ja len pripomeniem, o čom sme sa bavili v tom prvom podcaste. Ari nám vlastne povedala, s akými výzvami sa potýkala v detstve, čo sa týka genetiky, nakoľko teda fungovala inak ako iní ľudia. Taktiež sme sa bavili o tom, aký je rozdiel medzi DNA psychológiou a vlastne rôznymi smermi osobnostného rozvoja, pretože toho je naozaj v dnešnom svete veľa a sama som si prešla rôznymi týmito smermi. Tým pádom to viem porovnať, že prečo je to niečo iné. Ale veľa ľudí napríklad mi písalo aj po tomto podcaste, že tomu úplne tak celkom neporozumeli, nepochopili. Tak ja rozumiem aj tomu, že človek sa na to pozerá inak, keď už má manuál ku DNA psychológii, ktorý vytvorila Arin Drexler ako autorka. A inak sa na to pozerá človek, ktorý teda ten manuál už má a trénuje s tou genetikou. Takže Arin, ja by som ťa chcela poprosiť, aby si možno trošku vysvetlila ten rozdiel, alebo teda čo to vlastne tá DNA psychológia je, aby to teda ľudia možno dokázali viac pochopiť. Veľmi rada, ale musím dať do pozornosti to, že na webe Frokvent je kopec informácií, na DNA psychológii na Facebooku je kopec podcastov, statusov, mini článkov, takých trefných poznámok, že tu už tých informácií je vonku veľmi veľa a stále sa točíme okolo toho istého, že v podstate my žijeme vďaka tomu, že vznikla vôbec v línii života nejaká genetická psychológia, genetika ako taká. A preto sa aj držíme v tom pomenovaní, že je to DNA psychológia, pretože kto už iný je múdrejší ako ten, ktorý vybuduje nejakú genetickú databázu na to, aby si uchovával poznatky, informácie, skúsenosti počas toho, ako sa vyvíjal procesom, až do podoby, že sme sa vyvinuli v niečo ako druh človek, že sme ľudia, hej, to je to finálne. Takže genetická psychológia, DNA psychológia je vlastne náuka o živote, ale nie o živote v tom, čo poznáme vonku, že ako máme žiť, ako máme chodiť do práce, ako máme uvariť večeru, hej, teda recept, ale o tom, že ako máme pracovať vlastne s tým našim telom cez procesy, mechanizmy, cez tie kognitívne procesy, proste reflexy, všetky, všetky tie časti, ktoré máme v tele, majú nejakú psychológiu v podstate, majú nejaký zmysel a to je vlastne to gro, že my zrazu vieme po vytrenovaní, že ako s tým máme pracovať, spolupracovať a využívať to pre svoj prospech. Tým pádom sa v našom mozgu neprodukujú zbytočné
tie vedľajšie smery toho nefunkčného, tak toho sa zbavíme. To znamená, že nemáme stres, ako ho majú ostatní ľudia, nemáme podprahové nejaké bolesti, ako to majú iní ľudia, nemáme nápetie v sebe, rozumieme životu, predvídame, žijeme tak ľahko, slobodne, ako keby sme sa zbavili nejakej záťaže. A to je len kvôli tomu, lebo zrazu vieme, ako všetky tie mechanizmy a procesy v našom fyzickom tele fungujú a vieme aj o tej našej vnútornej životnej psychológii, to je DNA psychológia, genetická psychológia, bez ktorej by sme vôbec nežili. Takže rozdiel žiť s tým, nežiť s tým, je v tom veľký rozdiel, Zuzka. To problém je ten, že s tým, ak nemáme naspäť to nápojenie, sme v tom nevinne. Ja už som to hovorila aj minule, že to je vývojové štádium ľudstva. Bohužiaľ, tak to je. Tak kým sa my naspäť nevrátime, nescelíme seba samých na ten celok, tak je veľmi ťažké to pochopiť z toho vonkajšieho bdelého vedomia, cez ktorý žijeme cez deň normálne. Hej, sa tam učíme sa reči, písať, tam máme zážitky uchované, hej, bdelé vedomie, klasické vedomie, čo človek pozná. To je veľmi ťažké pochopiť, ak sme stratili to spojenie na genetickú psychológiu, že aký je tam rozdiel. Takže DNA psychológia je náuka o živote. Ale nie, že tým, že sa učíme, ako máme žiť, ale zrazu je to v nás, je to náš celok a zrazu vieme, ako to máme používať. A preto je nám ľahšie. Asi tak v skratke. Tak Áno. neviem, či je to zrozumiteľné pre tých nováčikov, lebo nazvime ich nováčikovia, keďže ten, kto už má Manual Activation Training, tak ten už je vyškolený, vytrenovaný a hlavne má získať tie informácie, ktoré chýbajú tým nováčikom, kým nemajú ten manuál. Lebo v tom manuáli to je, aby sa tie informácie odovzdávali presne rovnako, aby sa nestalo, že o pol roka sa povie iná veta, aby každý mal rovnakú šancu sa vytrenovať dokonalo na tú svoju genetickú psychológiu, takže ten manuál vznikol kvôli tomu, inak by nevznikol, priznám sa, ak by sme nemali záujem o 100% odovzdávanie informácií v tomto smere. Áno, úplne tomu rozumiem a presne môžem potvrdiť, že áno, pre mňa je to zrozumiteľné, nakoľko mám manuál a trénujem genetickú inteligenciu. Čo sa týka ľudí, ktorí manuál nemajú, uvidíme spätnú väzbu, ale taktiež presne ako si povedala, každý človek si vie prekliknúť na odkazy, ktoré som dala aj na stránku, ktorú tu vidíte aj napísanú frogven.com. Je to tam všetko pekne zrozumiteľné, vysvetlené a už tie konkrétne informácie, ktorými to človeku naozaj doklikne, sa nachádzajú v manuáli, kde je presný návod, akým spôsobom človek si dokáže znova prepojiť tú genetiku a akým spôsobom naozaj dokáže žiť život taký, ako je naozaj prirodzený a ako bol pôvodne stvorený bez vplyvu rôznych týchto vonkajších okolností, ktorých tu máme plno okolo seba. Takže Áno, myslím, áno, Zuzka, hovoríš to veľmi dobre, ale zase mi nedá, asi som ti skočila do reči trošku, prepáč mi, ale musím len podotknúť jednu vec. Možno sa nováčikovia boja toho, že či sa im zmení život alebo niečo podobné. Ja by som skôr povedala, lebo často hovoríme na veci, že nerozumiem, neviem. Ja tomu nerozumiem, chýbajú mi informácie, ktoré sú v podstate takou zástierkou, hej, je to taká maska pred nami, pred ľuďmi samotnými, že sa boja povedať, že bojím sa, že čo sa mi zmení v živote. Ja nechcem meniť napríklad prácu, partnera, hej, akože možno je to ten strach. Lebo ja si nemyslím, že ľudia, prepáč, pri všetkej úcte k ostatným, že ľudstvo v dnešnej dobe je málo inteligentné, hej. Ja si myslím, že my sme rozumní ľudia, ktorí dokážu rozumieť vete, ktorú čítajú, áno. Rozumieš, Zuzka, čo chcem povedať, že rozumieme áno, tomu obsahu, čo čítame. Druhá vec je, že tomu nechceme rozumieť a potom takticky povieme svojmu okoliu, nerozumiem, neviem, hej. Takže ak ľudia to takto vnímajú, že majú strach
hej, to nerozumiem, neviem, chýbajú mi informácie, tak ja by som povedala, že je to skôr nejaká podprahová obava toho, že ako sa im zmení život, lebo ostatné metodiky na trhu, no, možno si nechcela túto otázku mi položiť, ale nedá mi to, a, nútia tých ostatných ľudí zmeniť spôsob života, hej? Napríklad, áno, toto už nerob, musíš teraz o 4 ráno chodiť do fitness centra, hej, musíš ísť do ľadovej vody. Rozumieš, čo chcem povedať, hej, že ostatné metodiky nútia zmeniť ten životný štýl, spôsob života. Možno aj z tohto sú ľudia unavení. No ale ja chcem na Margo toho povedať, že pri genetickej psychológii nemusíte meniť nič dokonca. Paradoxne nemusíte meniť ani svoje myslenie. Áno. Zvyknem to hovoriť málo kedy, ale zvyknem. Hovorím, ak je niekto, mm, jak to mám povedať, špekulant, áno, a nabehne na DNA psychol, tak je lepší špekulant, hej? Myslím, že je to zrozumiteľné, čo tým chcem povedať. Jednoducho, DNA psychológia nemení spôsob myslenia človeka, ak sám nechce. To znamená, že ak on počase si uvedomí, že toto mi až tak nevyhovuje, páči sa mi viacej toto a toto, tak samozrejme vtedy on sa rozhodne slobodne, že to zmení, hej? Ale samotný tréning, samotný manuál nemení ten spôsob života, len človek zrazu zistí, že ako to funguje, ten život, zmysel života, kde máme tú problematiku, prečo sa nám ľahko nežije a podobne. Toto on zistí, vytrenuje sa na vlastnú genetickú psychológiu, ktorej je naozaj ten samotný tréning je veľmi jednoduchý, zvládajú ho aj deti, ale už to potom upratovanie a uvedomovanie si vecí v tom živote, ten nejaký ten skrytý neporiadok, ktorý sme ignorovali, tak to už môže byť a to je aj u každého iné, takže to môže trvať ľubovoľne dlho, neviem koľko, u niekoho týždeň, u niekoho mesiac, u jednoduchších ľudí to môže trvať pol roka, ale výsledky sa dostavia. Toto je to, že neexistuje nezískať, nedosiahnuť výsledok na tej DNA psychológii. Len proste si to treba raz za život odmakať, ten tréning. U niekoho pomalšie, u niekoho rýchlejšie. Podľa toho, jak čo kto chce rýchlo. Takže tiež na tom nezáleží, hej, ako rýchlo. Tak toto je také z mojej strany dosť dôležité to povedať. Tieto Áno. informácie. Áno, presne, veľmi dobre hovoríš a tiež teda to môžem potvrdiť z toho, akým spôsobom napredujem ja a trénujem ja. Tiež mi niečo ide rýchlejšie, niečo mi ide pomalšie a presne zistujem, akým spôsobom proste mám ten život naozaj pokojnejší, vyrovnanejší a naozaj sa cítim skvele, fakt bez ohľadu na to, čo sa deje okolo mňa. Úplne sa inak na tie veci pozerám a keď sa mi niečo nepáči, niečo mi nevyhovuje, tak veľmi jednoducho si to naozaj dokážem zmeniť a vybudovať si ten život naozaj tak, ako človek chce. A úplne od toho základu, presne ako si povedala, že bez pretvárania proste myslenia a podobne. Takže veľmi dobre si to vystihla, ďakujem. Netreba meniť zaužívaný spôsob života, absolútne len človek nabehne, zrazu je funkčnejší, zrazu mu všetko ľahšie ide, zrazu ľahšie rozmýšľa. To kritické myslenie, ktoré od nás chce snáď úplne každý na tejto planéte, tak je naozaj profesionálne, pretože aj v téme kritického myslenia e, možno možno teraz sa tak trepnem, ale možno to perfektne ovládajú len 2% ľudí na planéte. Ostatní, tá náuka sa veľmi zle odovzdáva, informácie. Takže človek na genetickej psychológii to má automaticky. Proste vidíte do veci a pri tom kritickom myslení okamžite vám skočia riešenia, ktoré a chcete, tak ich poviete, väčšinou ich nepoviete, alebo si to rozmyslíte, lebo vidíte do tých ľudí, že či sú schopní realizovať veci, alebo ne. Jednoducho vidíte do tých vecí, ste ten líder, dostávate sa na vyššiu úroveň inteligencie, vnímania, zmyslových postrehov, jednoducho rozumiete podnetom, rozumiete, čo sa deje v iných ľuďoch, nezaťaží vás to, nerozčúli vás to,
Neurážate sa na tom, čo je asi to najdôležitejšie vo vzťahoch. Neurážať sa na nejakých vetách, ktoré vám niekto povie, pretože vidíte do toho kontextu, pretože vaša genetika už, vlastne vy ste genetika, tak už vidíte do tých vecí inak. Takže a toto je to, čo sa ťažko rozumie na začiatku, ak je človek vlastne odpojený od tej svojej genetickej psychológie, ktorá sa stáva medzi prvým a tretím rokom života. Sú inak deti, ak to takto máme tému, tak môžem povedať, niektoré vydržia do 4., 7. roku života a tie sú pre svoje okolie, že trošku iné. Hej, to už si veľa rodičov všimlo, ale aj tým hrozí to, že sa pouzatvárajú. Takže týmto deťom, keď sa to vysvetlí v rannom veku, tak tie deti majú vyhraté a mnoho detí už takto vyhráva svoju budúcnosť na tejto planéte, lebo už teraz vedia o genetickej psychológii a nabiehajú na ňu. Takže závidím im. Majú to úplne, úplne na ružiach ustlané do budúcnosti. Týmto deťom gratulujem, ďaká svojim šikovným rodičom. Prepač, Zuzka, tak trošku možno mimo témy, ale mala som tu potrebu to povedať, tak To je úplne dúfam. v poriadku. Ja presne, toto je pre mňa tiež aktuálna téma, lebo tak ja mám dvoch synov. Jeden má 9, druhý bude mať 13 za chvíľočku. A tiež sa s nimi rozprávam o genetickej inteligencii, rozprávam sa s nimi, akým spôsobom sa vytrénovať, akým spôsobom začať fungovať geneticky. A tiež sa veľmi teším na to, aký nádherný, harmonický a úžasný život budú mať. Začínajú mať už teraz, lebo pomaličky s tým začínajú pracovať. A čo mne tak príde, že by som naozaj chcela podotknúť, je, že teda ako som spomínala, ja som prešla rôzne smery, ale stále mi tam proste niečo chýbalo a stále mi to tak nešlo, ako by som chcela alebo ako som si predstavovala. A teraz je to naozaj prvýkrát, že naozaj mi to tak všetko dokliklo, že ja vôbec nemám potrebu hľadať niečo ďalšie. Proste naozaj som pochopila, že toto je ten základ, ktorý som potrebovala a ktorý som asi hľadala celý život a sústredím sa na to, aby som sa čo najlepšie vytrenovala a fakt, že nemám potrebu už navštevovať žiadne či semináre alebo proste čokoľvek, lebo všetko si viem vyriešiť sama. Sama hneď a okamžite. Vďaka tebe, Arin. Ďakujem veľmi pekne, ale je to hlavne vďaka tebe, lebo ty si sa vytrénovala. Nám sa možno len podarilo to dešifrovať a dať to na do toho manuálu a ty si bola tá šikovná, ktorá si ho kúpila a vytrénovala sa tak, že tie výsledky sú vďaka tebe, Zuzka. Hej, ako treba to fakt povedať normálne, lebo ja to za teba neviem vytrénovať. Ja to neviem vytrénovať za nikoho iného, lebo tá genetika vás tam musí pustiť, ona vám musí začať veriť, ona vám musí začať, vaša vlastná genetika vám musí začať dôverovať, že hops, dodržiavate jej princípy, viete o nej, akceptujete to a vlastne tam nabieha. To je ten tréning, hej, že vlastne my pozbudzujeme ten biologický mechanizmus v mozgu, ktorý si vymyslela genetika, lebo to nemám vymyslené z mojej hlavy, ale tam to reálne je a vtedy to funguje. Ale čo sa týka toho, že nepotrebuješ ísť na nejaké kurzy a takto, áno, je to sloboda, lebo človek zrazu naozaj vie informácie a keď potrebuje informácie, vie si ich veľmi ľahko dohľadať, zistiť a zanalizovať. Toto je úžasná sloboda. Ale na tej genetickej psychológii je jedna úžasná vec. Ja to zvyknem hovoriť aj takto ostatným ľuďom, že v podstate vy ráno, keď máte chuť sa venovať nejakej téme, tak tá genetika urobí všetko preto, aby ste si tú tému vychutnali na plné dúšky. Hej, jednoducho vám začne pomáhať v tom. A vy si tú tému vychutnáte. Napríklad, keď si ráno poviete, že ja by som chcela byť pekár, tak vaša genetika vám začne pomáhať, že stretnete reálne nejakého pekára, skamarátite sa s ním a on vás pozve, poď, zažiješ si ten deň v tej pekárničke, jak miesime to cesto, jak ho pečeme, jak tu voní ten chlebík, jak ho predávame, že poď. Zrazu sa vám potvárajú dvere a vy si tú tému vychutnáte. A toto je úžasné na tej genetike, že keď si o 3 dní na to poviete, že chcete byť
ja neviem, si vymyslím, a nejaký matematik. Hej, a pritom ste sa matematike nevenovali, tak vaša genetika urobí všetko preto, aby ste začali inak vnímať informácie z tej matematike. Zrazu dostanete chuť sa učiť na tú matematiku, zrazu budete stretávať samých matematikov, hej, teraz zrazu sa dostanete do komunity matematikov, teraz a je dosť možné, že keď je to ten váš smer, tak sa v tom nájdete. Toto je úžasné na tej genetike, preto hovoríme, že to je sloboda, lebo sa môžete venovať akýkoľvek téme, činnosti a aktivite, zručnosti, na ktorú máte chuť, ktorú potrebujete a tá genetika je úžasná v tom, že ona vôbec nebere do úvahy, že však včera si bol pekár, tak to dneska nemôžeš byť matematik. Nie, toto našťastie genetika v sebe nemá a preto je ľudstvo zručné na mnohé oblasti a vlastne všetko, čo človek vymyslel, tak stimulovala genetická inteligencia z ľudí smerom von, hej? Len sme si mysleli, že je to niečo iné mimo nás. No tak nie je to mimo nás, je to v nás. No a vlastne toto sa učíme tým manuálom ísť naspäť k tomuto zdroju, no tak som to volala 2012, 13 až do 16, 17, 18, že zdroj v nás, tak k tomuto sa vrátime naspäť, k tomu zdroju, ale k tomu originál, tej genetickej psychológii a nedá sa to oklamať. Jednoducho, ak sa vytrenujete, tak zistíte, že kto je naozaj spojený s tou svojou genetickou psychológiou a kto si len myslel, že možno s ňou bol. Toto je velikánsky rozdiel. Veľmi veľa ľudí žije s tým, že a však ja už mám spojenie so svojím zdrojom. No, a to je trošku iná časť mozgu a bez tohto tréningu bohužiaľ sa tomu originál zdroju ani nevedia dopracovať a potvrdzujú nám to hlavne takí veľmi vzdelaní ľudia v tejto téme, ktorí už prešli všetkým možným a nakoniec zabehli na genetickú psychológiu a povedia, že to vôbec nebolo ono. Takže to je tiež taký jeden rozdiel, také zaujímavé z tejto genetiky. Áno, presne takto to vnímam aj ja, že je to úplne niečo iné, ako človek vlastne vnímal predtým. Tak super, ja som veľmi rada, že si nám takto o tom povedala viac. A máš na mňa ešte nejaké otázky, Zuzka? Máš tam ešte niečo? Lebo dneska som sa tak nejak rozhovorila. To je presne tak som to plánovala. Áno, vidíš to? A to mi nepovedala o otázkach ani pol slova, len že Ale ma nie, pred... mám tu ešte jednu otázočku na Tak, teba, poslednú. no A skús. nakoľko teda spomíname manuál, že Áno. manuál je naozaj tým kľúčom, aby sa človek dokázal vytrénovať, ale rada by som spomenula aj jednu techniku, ktorú taktiež máš, a to je reštart. Tak či by si nám teda vedela povedať, aký je medzi nimi rozdiel? Takto, aby bolo, technika štart vznikla v roku 2010, ale v podstate pôvodne vznikla celý ten koncept tej techniky vznikol v roku 2006. Takže od roku 2006 sa s tým pracuje na úrovni podnetového spracovania, pretože ja som autorka analýzy podvedomia. To je vlastne analýza nevedomia, podvedomia. Urobila som takú psychoanalýzu v 2006 roku, také farebné kartičky. Funguje to inak ako švajčiarske hodinky aj dnes. A v podstate postupne z tejto práce vznikla technika štart, ktorá je registrovaná v roku 2010, odtedy sa s ňou pracuje. Predtým sa to volalo na trhu ako odblokovanie podvedomia, potom aktivácia podvedomia, aktivačka, rôzne mená sa tomu dávali, lebo ľudia došli, a to si aktivujem, tak už polslovenská aktivačka a druhý, ja som sa odblokoval, tak odblokovačka podvedomia, lebo technika štart, ona v podstate robí to, že ona reštartuje ten centrálny nervový systém, pretáča mozgovo-miechový mok a samozrejme hĺbkové podvedomé bloky, tie úplne ťažké, ona ich ako keby uprace, vymaže, dá ich na poriadok a zrazu ten blok není. Takže takto ľudia na to reagovali. Zlepšuje sa vnímavosť tela, kortizol ide na normál, ľavá pravá mozgová hemisféra je
skoro v rovnováhe, čo je zázrak. Deti sa z toho ľahšie učili a tak ďalej. Takže to je technika štart, robí sa s tým už 15 rokov. Nemá to vedľajšie účinky záhadne, čo sa aj teším, lebo prvé roky ako autorka som sa naozaj bála, lebo keď niečo objavíte, tak najprv to vyskúšate na sebe, na svojej rodine, trpnete, či ste nevyrobili nejaké monštrum, alebo či to fakt funguje a potom sa s tým už zaoberáte aj na úrovni medicíny a tak ďalej. To znamená, že konzultácie nejakými lekármi, odborníkmi. Bola som prvé roky nachystaná s tým, že to zahodím a spálim, keby náhodou, hej, čo je len niečo, fakt poviem na rovinu, lebo autorstva sú o tom a priekopníci sú o tom, že oni sú hlavne zodpovední ľudia, hej, voči ostatným. To je iný pohľad. Nie, že prečítate 4 knižky a z tých 4 knížiek napíšete nejakú knihu a hovorí si človek autor. Nie, ako myslím vynálezcovia a tak ďalej, trošku inak rozmýšľajú v týchto veciach. No ja som prešla tým istým procesom, takže môžem po 15 rokoch povedať, že nemá to vedľajšie účinky, mm, čo je veľmi dobré. A v podstate ono to tiež pomáha napojiť človeka na tú jeho genetickú psychológiu, preto z toho boli výsledky. Ale tá technika štart tým, že nie mentálny tréning, ktorý obsahuje manuál, tak nebola stabilizovaná. Aj na to sa došlo vlastne praxe a vlastne aj z tejto techniky práce s ľuďmi, že ešte treba z tej genetiky vyťahnuť informácie, čo na ňu platí a preto sa to skúmalo ďalej. No a manuál vznikol ako finále, potom ešte predtým bola hudba špeciálna, ktorú máme na Frokvente. Aj ona pomáha získať prepojenie na genetiku, ale to môže dlho, dlho trvať. Je to taká pomalšia pomôcka, ktorá možno je zaujímavá pre ľudí, ktorí nemajú čas čítať, nechce sa im čítať, nič ich nezaujíma, nechcú o ničom počuť, vidieť, ale chcú fungovať. Nemajú čas, idú do roboty, tak do auta si to pustiť. Len tú hudbu. Počúvať to mesiac, dva, tri. Vypočujú si dve, tri pesničky, skladby, potom si môžu zapnúť rádio, vypočuť si, čo ja viem, moderných interpretov, nech počúvajú rádio. Proste raz, dvakrát denne vypočuť, ale môžu čakať výsledky za také až neskôr, hej? Pár týždňov, mesiacov, ale to je taká light podoba. Ale tiež to spája vlastne to, ten bdelý mozog, toto naše bdelé vedomie s tou genetickou psychológiou, už to tam tiež stimuluje tú genetiku na spoluprácu. Takže technika štart je cvičenie, ktoré keď človek absolvuje, tak hneď má výsledky, lebo hneď sa reštartuje centrálny nervový systém. Keď je niečo pokazané v tele, tak genetika zvykne prioritne sa venovať tej pokazanej veci, takže my nevieme zatiaľ garantovať po 15 dňoch, že keď si odcvičíte techniku, tak sa vám zaručene opraví táto časť tela, lebo genetika môže povedať, že ale toto tu je dôležitejšie na opravu, takže preto s nami ešte tá medicína moc nekomunikuje, lebo nemáme to presne nalinajkované, hej, ako tú genetiku my neoklameme. Ona rozhoduje, čo potrebuje opraviť, my do toho nevidíme. Toto je to pri tej technike. A manuál je, to je už človek si riadi mentálne, čo potrebuje, čo chce a tam genetika vlastne spolupracuje s ním na tej mentálnej úrovni, aj fyzickej, lebo keď povie, že potrebuje takú zručnosť, tak jak som povedala, genetika urobí všetko preto, aby tá zručnosť bola čo najrýchlejšie vytrenovaná vo fyzickom tele. Vhodné je to pre športovcov, tak asi tento rozdiel je v tom, Zuzka. Dúfam, že že je to pochopiteľné. Trošku dlhšie, ale aby ľudia pochopili trošku, jak to vzniklo. Áno. A presne aj na tú hudbu som sa chcela opýtať, takže si to tam zahrnula, takže úplne, úplne super. Ono reálne, ja tých metodík mám oveľa viac, len sme zistili, že toto sú také najúčinnejšie, najrychlejšie, lebo na čo už potom, vieš, už sme spravili to Ferrari, to Maserati, tak na čo sa máme zaoberať s tým kočom, hej, ktorý Áno.
Ako to je v poriadku, o ňom vieme, on niekedy ako v rámci voľného času sa prejsť na nejakom koči so 4 koníkmi, vieš, čo ťa ťahajú, super, hej, ale ja sa potrebujem dostať rýchlo z bodu A do bodu B, takže na to je dobre to Maserati, hej, chápeme sa. Áno, áno. Takže to, čo je na Frogmente, tak to sú už z tých kopec metodík, už ako autorka som povedala, že áno, toto je tiež dobré, toto funguje, však sú na to výsledky, ako spokojní ľudia z minulosti, ale toto je rýchlovka. A dneska nie je taká doba, že máme čas sedieť 20 rokov v nejakej jaskyni a vieš, a čakať, kedy sa polepší. My chodíme do roboty, my potrebujeme, aby zajtra sme fungovali. Takže technika štart je fungujem hneď. Hudba je, cítim sa dobre hneď, ak si ju pustím behom jedného dňa, ale čo ja viem, podľa toho, čo chcem, čo nechcem, podľa toho mám výsledky, keď to mám jasno, pomáha to v podstate udržať sa v takom triezvom fungovaní pred nejakým meetingom, hej, pre tých podnikateľov, toto potrebujem vybaviť, tak pustím hudbu, to tak stimuluje mozog, také, že mám v tom poriadok, bum, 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 hej, a manuál je o tom, že chcem presne vedieť, o čom to je, chcem ísť do hĺbky, chcem na vyššej úrovni fungovať a chcem mať úplnú stabilitu. A tieto tri reštarty, tak sme ich nazvali aktuálne teraz, technika štart, vlastne hudba a manuál, tak to je taká stabilná istotka na celý život, že vlastne toto človeku úplne stačí a už vie poobjavovať a vyriešiť si všetko sám. Sme múdri, vieme si zistiť veci, detaily k tomu, takže ja už potom si slobodne žijeme, čo potrebujeme. Ako chceme, kedy chceme, s kým chceme. O tom toto je. Mhm. Skvelé. Ďakujem ti veľmi pekne, Arin, za obsiahle vysvetlenie všetkého, čo ma teda zaujímalo, čo som sa ťa chcela popýtať, aj čo si sama doplnila. Veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas, ktorý si nám opäť venovala. Verím, že to bude pre mnoho ľudí prínosom a aj vy ostatní, pokiaľ máte otázky, tak kľudne píšte, pýtajte sa, čo budem vedieť, zodpoviem, ale každopádne všetko nájdete taktiež na stránke frogven.com a konkrétne informácie v manuáli. Takže ďakujem Ďakujem ti. aj Zuzka. Ďakujem aj ja Zuzka za rozhovor a verím, že sme tiež zodpovedali tvojim poslucháčom a čitateľom vlastne otázky, ktoré si mala na mňa. Držím palce každému, kto sa rozhodne fungovať. Takto poviem k záveru, pretože sa to oplatí. Naozaj sa človek vytrenuje raz na svoju genetickú psychológiu a ono to potom nevyprchá nejako, lebo ten mechanizmus už je obnovený. Hej? To už potom sa len používa. Takže držím palce každému, kto sa rozhodne správne pre svoj život, lebo žijeme iba raz. A Zuzka, tebe krásny deň. Ďakujem zase za priestor na rozhovor a budem sa tešiť na tvoje ďalšie otázky, ak budú náhodou nejaké, zase sa niekedy môžeme dohodnúť. Takže pekný deň každému. Želám aj tebe. Ďakujem krásne, aj vám všetkým krásny deň, aj tebe, Arin. Majte Ahoj. sa.